Ale vieš ty to, lebo fakt stand-upisti, kedy si sa tomu hovorilo, že lapaj, huncúd, potmehúd, také veci. Lebo ja som stretol takéhoto človeka, mám ho veľmi rád, chodím na Turecku pri Banskej Bystrici a tam také si udržiavajú, keď je výročie povstania, tak tam majú guláš, pivo a domáci to majú zadarmo, títo starší, hej. A ja som tam išiel a sedel pred domčekom, človek mal asi 80 rokov a kamarát sa ho pýta, Belo, a ty čo nejdeš dolu na námeste, pivo, guláš, tam máte všetko zadarmo. A on mu povedal, keď ja nemôžem, ja som bol z Nemcíma. Tak milo ľudský, hej. Ako, celá dedina bola vtedy, len no, on kurák. No tak sme završili dnešnú sedmičku, že sme teda si trošku aj protifašistických bojovníkov ešte som chcel jednu, ale dobre, no. No a povedz nie, ešte, lebo, daj. Aby sme nekončili týmto chudákom Belom, že takto, no, ale no, daj, tá, on má neskutočný zmysel pre humor, naozaj, lebo raz tam, to bolo zase v zime, a on si tam len pil varené vínko a strúhal si papečok, ne, a prišlo auto, BMWčko, bratislavská značka, a pani vystúpila, vykladali si lyže a neviem, či bola od nás ako pôvodom, tak to po našom skúsila ujčok a kde tu máte voláke bežecké trate? A on strúhal, ani sa nepozrel a vraví bežecké trate, vravíš, dievka moja? Keď za tebou psa pustím, tak všade. No, dobre, si to trošku zachránil, Janík. Na záver.